Brána 27. Zodpovednosť. Verím, že keď budem čeliť výzvam, budem presne vedieť, čo mám robiť. Starám sa o seba a potom o ostatných, aby bola moja energia silná a moja schopnosť starať sa je neobmedzená a posilňujúca. Umožňujem ostatným prevziať zodpovednosť za to, čo je ich, a vidieť ich ako plne schopných. Zadania. 1. Robíte pre druhých veci, ktoré by mohli robiť pre seba? Aké kroky musíte podniknúť, aby ste posilnili ich a seba? 2. Aké je vaše hlavné posolstvo vo vašom živote práve teraz? Kde potrebujete sústrediť svoju energiu, aby ste naplnili odovzdávanie a prejavovanie tohto posolstva? 3. Ste závislí od súhlasu, povolenia alebo uznania druhých? Sú vo vašom živote ľudia, ktorých sa musíte prestať snažiť udržiavať šťastnými? 4. Mohli by ste sa starať o seba lepšie? Ak áno, čo preto musíte urobiť?